A Západ nemá inú odpoveď, ako pokračovať vo vojne, čo my tu na Slovensku odmietame. Ďakujem pekne. To, že francouzský prezident Emmanuel Macron svolal na dnešek setkání do Paříže, summit, na který právě teď odlétám. A právě cílem toho summitu je najít další formu nebo domluvit se na další formě pomoci Ukrajině. Protože dosavadní forma podpory, to jest peníze a zbraně, je neúčinná, tak o tom se v Paříži dnes večer radí. Jak na Ukrajinu poslat armádu NATO? Techniku, munici, to je pochopitelně velmi důležité, ale jde i o dlouhodobou zbrojní výrobu přímo na Ukrajině. Jde o to, abychom my dokázali navyšovat v Evropě naše zbrojní kapacity. A tématem musí být také samozřejmě pomoc s výcvikem ukrajinských vojáků. Česká republika se určitě nechystá vysílat žádné vojáky na Ukrajinu a nikdo se ničeho takového nemusí bát. Přestože se podle notorického lháře Fialy nemusíme ničeho bát, skutečnost je děsivě jiná. Stojíme pár dní před vypuknutím třetí světové války. Poradí, která proběhne v Paříži o 17. hodině. Této porady se mají zúčastnit všetci predstavitelia členských štátov Európskej únie, pravdepodobne s výnimkou jedného premiéra, ktorý je na zahraničnej ceste, plus budú prítomní významní predstavitelia viacerých členských štátov Severoatlantickej aliancie, ktorí nie sú členskými štátmi Európskej únie. O čom sa má rokovať? A teraz budem veľmi opatrný, aby som neporušil povinnosti, ktoré mi vyplývajú z toho, že sme rokovali o vyhradenom materiáli. Bude sa rokovať o novej kvalite, novom rozsahu podpory Ukrajiny v nasledujúcom období. Napriek tomu chcem ísť v konštruktívnej atmosfére a konštruktívne pripravený na toto rokovanie. Hoci z téz, o ktorých sme rokovali, idem raz po chrbte. Pomezím sa iba na konštatovanie, že z týchto téz vyplýva, že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov. Prosím, toto nie je bublina, čo tu teraz hovorím. Ja si to jednoducho neviem predstaviť, že na území Ukrajiny budú vojaci členských štátov NATO. A nech tam robia čokoľvek. Ja viem, čo tam majú robiť, ale opakujem, to už je predmetom informácie, ktorá je vyhradená. Ja ju nebudem šíriť. Nemôžem ísť ďalej. Nemôžem povedať, na aký účel a čo by tam mali robiť. Fico to sice říct nesmí, co sa konkrétne navrhuje a projednává v týchto chvílích v Paříži. Ale Pellegrini to za nej poviedel otevřene. A na území Ukrajiny budú umiestnené vojenské systémy obsluhované už vojakmi z cudzích krajín. Aby to nebyla oficiálne válka NATO proti Rusku, vymysleli, že armády na Ukrajinu pošlou jednotlivé státy samostatne. Že Slovensko na základe žiadnej bilaterálnej zmluvy nevyšle vojakov slovenskej armády na územie Ukrajiny. Som zvedavý, aké budú reakcie ostatných členských krajín Európskej únie. Ja som k týmto vecem i na základe svých životných skúseností veľmi, veľmi opatrný ve všech těchto povinných typech vojenských. Myslíte si, že slovenský premiér Robert Fico lže?